Som Katarína Hološková, uvedomila som si, že učím už neuveriteľných 25 rokov a teraz učím 11. rok na prvom stupni v základnej škole s materskou školou v Liešťanoch. Venujem sa teda deťom od nejakých 6 do 10 rokov a učím najčastejšie slovenský jazyk, matematiku a momentálne aj hudobnú výchovu už niekoľko rokov. K portálu Smartbooks nás priviedla jedna úžasná, šikovná maminka nášho jedného žiačika. Sprostredkovala nám stretnutie s pánmi, ktorí sa tomu venujú a hneď na základe toho sa nám podarilo zrealizovať školenie pre pani učiteľky. Pani učiteľky boli hneď po školení nadšené a keďže sme také iniciatívne, tak našim kredom je nie začať od zajtra, ale začať už dnes. Takže hneď sme predstavili portál našim deťom a začali sme s ním aktívne pracovať. Naše pani učiteľky využívajú portál Smartbooks. Pracujeme s ním na všetkých základných predmetoch slovenský jazyk, anglický jazyk, matematika, prvoúka, prírodoveda a vlastiveda. Naše pani učiteľky využívajú Smartbooks aj počas vyučovacej hodiny, pracujú s ním aktívne na vyučovacích hodinách. Vysvetľujeme si pomocou neho učivo, deti to baví, je to pre mňa zaujímavé a na aplikáciu a precvičovanie učiva využívame Smartbooks aj počas domácej prípravy. V našej základnej škole pracujeme s rôznymi inovatívnymi metodami. Veľa sa hráme, veľa spievame, tancujeme, hýbeme sa. Naozaj veľa činností robíme takým spôsobom, aby sa deti čo najviac naučili v škole. Nie som veľmi zastanca portálov a didaktickej techniky, ale Smartbooks ma naozaj dostal. Je spracované veľmi zábavne, zaujímavo, veľa deťom ponúka. Veľmi sa teším z toho, že ich núti kriticky premýšľať, že odpovede, ktoré im ponúka, sú naozaj zaujímavé, musia ich kriticky zvážiť a nikdy nevedia, koľko správnych odpovedí v tej odpovedi musia nájsť. Takže veľmi sa teším, že pracujú naozaj inovatívne, musia čítať s porozumením, musia hľadať správnu odpoveď a utvrdzuje aj to, čo sa učíme spoločne s deťmi. Takou našou základnou metodou je naučiť deti pracovať tvorivo, iniciatívne, nebáť sa a nebáť sa aj robiť chyby. A práve aj v portáli Smartbooks sa s chybou pracuje úžasne a aby sa deti naučili odstraňovať chyby alebo napraviť tie svoje nejaké nesprávne návyky, tak aj u nás to funguje takým spôsobom, že tú chybu nájdeme, objavíme, potešíme sa z nej, vnímame ju ako kamarátku a snažíme sa ju viac neurobiť. Ďalšou úžasnou vecou Smartbooks je, že uľahčuje učiteľom prácu aj v zmysle sebahodnotenia a kontroly. Pani učiteľka zadá úlohu, pani učiteľka potom urobí doma klik, pozrie sa a hneď vidí, koľko detí sa zapojilo, koľko detí odpovedalo správne, s ktorými úlohami mali deti nejaký problém, ku ktorým vedomostiam alebo úlohám sa treba znovu vrátiť, ktoré treba ešte raz precvičiť. Vynikajúce je aj to, že takéto sebahodnotenie zažívajú okamžite aj deti. Ako náhle si pozrú svoje riešenie, hneď vidia, či sa im to podarilo, či to dokázali zvládnuť hneď na prvý šup, alebo sa k úlohe budú musieť ešte vrátiť. Portál Smartbooks je vynikajúci aj v tom, že pani učiteľka, ktorá zadania vytvorila, hneď vidí, aké je správne odpovede. Vidí, aký čas trávili deti na Smartbookse, vidí, ktoré úlohy sa im podarili hneď na prvý šup, vidí, s ktorými úlohy sa potrápili a museli hľadať správne riešenia. Čiže je to vynikajúce v tom, že nám to šetrí čas. Spätná väzba je v podstate okamžitá nielen pre deti, ale aj pre pána učiteľa. Napriek tomu, že Smartbooks používame iba 2 mesiace, naozaj ho považujem za jeden z najlepších portálov na výuku. Bola by som veľmi rada, keby sa rozšíril a veľmi používala aj v ostatných školách. A myslím si, že pre deti by bolo vynikajúce, keby mali príležitosť sa s ním zoznámiť. Nie je výhodou len to, že je spracovaný naozaj zábavne a deti motivuje, uľahčuje to tým prácu učiteľom aj rodičom, pretože deti sú motivované vnútorne a jednoducho chcú, nerobia to preto, lebo je to pre nich povinnosť, ale majú z toho naozaj radosť. Ale je geniálne aj to, že deti sa môžu preklikovať medzi jednotlivými ročníkmi. Ja osobne mám také veľmi iniciatívne a aktívne deti, sú to tretiaci a veľmi radi skúšajú svoje vedomosti aj vo vyšších ročníkoch. Čiže už sa ocitli aj v 5. aj v 6. ročníku a dokonca mám takých šikovných matematikárov, ktorí plnili zadania zo 4. ročníka na 100% a boli z toho nesmierne nadšení, veľmi sa im to páčilo a veľmi sa z toho tešili. Cena za Smartbooks si myslím, že je naozaj priateľná pre všetkých rodičov a nie je to také, že by to veľmi zaťažovalo rozpočet. Možno by bolo ideálne, keby bolo vzdelávanie úplne zadarmo, ale niekedy si viac rodičia vážia to, čo si môžu tak primerane zaplatiť. A ja sama som rodič, mám 3 deti, už
študujú teda na strednej škole, jednu má maturantku a jedného vysokoškoláka. A veľmi sa teším, keď aj oni si využívajú takéto naše úžasné možnosti a keď to v podstate tak trošku na nich otestujem. Takže tie moje stredoškolačky sú z portálu Smartbooks nadšené. Prvý moment bol možno taký, že zase mama otravuje a zase bude chcieť niečo, čo ich baviť nebude, ale skutočne baví aj takéto veľké kočky. Myslím si, že tým, aký je inšpiratívny a zaujímavý portál Smartbooks, tak deti vedie k tomu, aby naozaj učivo precvičovali s radosťou, aby sa mu s radosťou venovali. Vďaka tomu samozrejme zlepšujú aj svoje výsledky a dosahujú samozrejme vynikajúce výsledky a zlepšujú sa aj známky. Samozrejme, aj deti v našej škole sú veľmi súťaživé a s veľkou radosťou si pozerajú aj Sieň slávy. Dokonca mám takých aktívnych žiakov, ktorí veľmi radi pripomienkujú a potom sa veľmi tešia z toho, že im slúbili nejakú odmenu za to, že pripomienkovali portál. Som veľmi rada, že sme mali príležitosť zoznámiť sa s portálom Smartbooks. Je úžasné, že je zaujímavý, že je zábavný, že deti motivuje, inšpiruje a deti majú obrovskú chuť venovať sa mu aj vo svojom voľnom čase. Vďaka tomu, že s portálom pracujú, naozaj majú pocit a je to asi aj naozaj pravda, že majú neobmedzené možnosti, vedia sa dozvedieť nové veci, vedia získať informácie, ktoré možno neponúkame v tej správnej chvíli a oni si ich vedia vyhľadať podľa toho, na ktorý predmet majú chuť, na ktorý ročník majú chuť a kam by sa možno chceli až dostať.